V sobotu 2. septembra privítala obec Pruske svetovú veteránsku elitu. Konali sa tu 17. majstrovstvá sveta v behu do vrchu. 9,5-kilometrová trať s prevýšením viac ako 500 metrov mala cieľ v nádhernom prostredí Vršateckého Podhradia. Niekoľko medailí si dokázali vybojovať aj naši reprezentanti. V kategórii nad 75 rokov William Novák získal striebro. Rovnaký kov si v kategórii žien nad 45 rokov vybojovala Iveta Hulvátová. Najviac radosti sme sa dočkali v kategórii nad 40 rokov. U mužov titul síce získal Brit Sullivan Smith, ale 48 sekúnd po ňom dobehol bývalý reprezentant v maratóne Marcel Matanin. Dnes v úseku to celé čal Čech, ktorý nakoniec dobehol štvrtý. A ja som bežal v podstate celý čas štvrtý, piatý. Potom ma dobehol Miro a tam ma to trošku nakoplo, tak sme si povedali, že skúsime toho Američana tretieho, ktorý bol pred nami, že ho skúsime dať. Potom Miro zaostal a už som... V podstate Američana som chytil nejaké 2 kilaky pred cieľom, potom zase ešte on ma predbehol a vlastne zlomil som ho tu na asi kilometr pred cieľom a vlastne druhého Čecha som chytil tu na nejakých 400 metrov pred cieľom v tom najhoršom stúpaní a tam sa to potom rozhodlo. Je to iné behávať takto do vrchu, lebo ty si známy tým, že si mal hlavne maratón špecializáciu? Tak je to trošku iné, samozrejme, ale behával som pred tým môjim maratónským úspechom, najväčším som sa venoval aj vrchom, čiže... Je to také oprašenie trošku, ale už to nebehám dlho, čiže aj rád by som sa k tomu vrátil a toto určite bude taký dobrý impuls do toho, aby som sa k tomu zase vrátil. V podstate som väčšinu pretekov išiel na druhom mieste a v polovici trate som sa cítil strašne unavený a pomyslel som si, fú, asi sa prepadnem hodne dozadu. Ale všimol som si, že aj všetci okolo sú na tom podobne a tak som zrazu bol na čele. Takže pre mňa najlepší moment pretekov bol v polovici, keď som si práve myslel, že som odrovnaný. Medzitým do cieľa dobehla ako víťazka Slovenka Katarína Paulíniová, čím získala prvý náš titul. Takže blahoželáme aj my, krásna radosť. Keby ste možno mohli prezradiť, ako sa to vyvialo, ťahala ste, sú to sama celé preteky? Tak od začiatku som išla v podstate vpredu, sme išli tri spolu, ale už vlastne po tom prvom asfaltovom úseku, kde sme behli do terénu, som už išla ako prvá a myslela som si, že pôjdu za mnou superky, ale išla som si to všetko sama potom. No, ťahala som sa s jedným pánom, ktorý ma povzbudzoval, takže som si to sama utiahla. No. Ano, sama utiahla, ale nik s vami, tak to považujete za ľahké víťazstvo alebo ťažké? Tak ťažké to bolo. Každé preteky sú ťažké. Niektoré sú v tom, že je ťažký terén a niektoré po psychickej stránke. A práve tieto boli po tej psychickej, lebo naozaj, keď chodím na preteky, je to pre mňa taká zábavka, moje vlastne hobby, ale tieto majstrovstvá sveta boli pre mňa záväzujúce. Takže po psychickej stránke to boli ťažké preteky. Slovensko si napokon pripísalo ešte jedno prvenstvo. V najmladšej kategórii na 35 rokov ho zabezpečila Silvia Schweiger. Držala som sa takej skupinky mužov, ktorá som si myslela sa rozsiahne a čakala som, vlastne vedela som, že pár mužov to prepália a bude odpadávať, tak samozrejme ma to motivovalo vždy obiehať niektorých mužov, tak to bola naozaj fajn. A išla som vlastne od štartu sama, takže nebolo to nejako, že som taktivozala, takže bolo to také, že som sa snažila čo najlepšie zabehnúť samozrejme, čiže som vyštartovala a išla som si svoje tempo v podstate. A práve v kategórii žien do 35 a ešte do 40 rokov sme získali aj tímové prvenstvá.